Čaute hoši, ja bavím, ja som z Bystier a ja vás zapršam veku. Dneska toto bude taký menší vlog, ideme do Liptovského Jána a ideme na dovolenku. Už za chvíľu budeme pri Čarniciach. A to už je celkom, no, ešte nejaké 2 hodinky z cesty a Vyšila si z topolčanskej dediny a väčšinou pochádza z chudobnej rodiny. Si topolčianská zlatokopka, si topolčianská zlatokopka. A ide ti... A to je Lada, taký obchodník Subaru. Možno ma vidíte dobre? Dobre. Poličke, kde ste zatiaľ, hrám poker. No, tak. Zastavili na Domovaloch a ideme sa teraz asi najesť. Tak, už sa ideme jej pozrieť. Tak, ideme. A to je hotel Ancian. Jaká značka. Pozor, chodia tu auta. Viem. Takže idem pomaly. A tak ako. Som tu už nejaké 4-krát možno. Strašne veľa aut, nejaké rovnou. Zapamätala si z PZ-ku. No. Kam ideme? No kam ideme teda? Dobrá, daj je tam dole, teda ísť na týto podľačí iba auto moje. A tak sa poďme nájsť, potom vám odfotím jedlo, keď budeme mať nejaké teda. Takže boli sme na záchode, boli som napiť a svoje na nuka. A teraz si poďme spolu do nášho Passatu. Otvorím si takýto poličko, tam máme rajec hneď. Zapášam, tu máme tak. Dobre, no tak čo, ľudia domnova. Takže už sme na izbe a ideme vám ukázať, ako vyzerá naša izba. Takže, tuto máme nejaký rozhlas hore. Mám tu fajnú telku. Potom, tu mám nejaké postelky, vidíte, dobré asi. Ideme sa pozrieť, ako mám kúpeľňu fajnú. Takže idem do kúpeľne. Tu to má, že? Nevidíte ma. Takže, o, to nie je ona. Takto. Takže my vám také... Pozriem si do sprchy. No, moderná. Nie, nie, ale... Dá sa to sprchovať si... OK. Aspoň niečo. Lepšie ako nič. A ešte ideme pozrieť výhľad z balkóna. Takže tu mi kamaráde otvor dvere. Čau. Díky, oho. Ani zdvore na to, he. Takže toto idem spoznať balkón. Vidíte, ako to je pekné. Hory za mnou. Výborne to tu vyzerá. Takže, čo ja sa môžem prejať. Pekný výhľad tu máme celkom. Takže... To je bolo všetko. Ak sa tento vlog páči, nezme nechať like a pre ďalšie takéto videjko aj nemusíte dávať like, lebo aj tak tu ešte nejaké vlogy ušite. Tak sa zbyste, že postrieľa na deň. Čaute!